teraz sa budeme chvíľočku venovať tomu zdravotníctvu. Tuto som nakreslil ako keby takú veľmi dôležitú vec, treba si to zapamätať, krivka finančného obratu v zdravotníctve. Čiže do zdravotníctva samozrejme idú peniaze, idú tam veľké peniaze, musí tam ísť naozaj veľa peňazí. Teraz toto sú vlastne ako keby človek sa narodí, ľudia sa narodia, tu sú tí mladí, tá populácia tých mladých a oni sú dlho zdraví a oni nepotrebujú liečiť choroby, lebo stredná dĺžka života bez choroby, bez chronickej choroby, priemer v Európskej únii je 65 rokov, čiže v Európskej únii ľudia žijú až, dá sa povedať, 65 rokov, kým začne stúpať tento kopec chorôb. Čiže 65 rokov a potom až začne stúpať ten kopec chorôb. Na Slovensku my dneska sme na tom oveľa horšie, pretože my máme strednú dĺžku života bez chronickej choroby 52 rokov, čiže o viac ako 10 rokov naši pacienti alebo naši ľudia, naši občania sa stávajú chronickými pacientami jednoducho a už táto krivka, tento zlom začínajú stúpať choroby, vytvára sa kopec chorôb. To znamená, že tento bod je veľmi dôležitý aj pre financie, pretože keď ľudia sú zdraví, no tak tie choroby stoja, treba na lieky dávať veľké prostriedky, vyžaduje si to hospitalizácia a tak ďalej, vyšetrovania drahé. To znamená, že čím neskôr sú tí ľudia chorí, dostanú tie chronické choroby, tak tá spoločnosť z toho získava obrovské prostriedky, čiže až viac ako 10 rokov v priemere v Európskej únii majú viac financií ako keby do zdravotníctva, pretože jednoducho ich nespotrebujú už na ľudí, ktorí by ešte nemajú čo byť chorí, majú ešte 10 rokov byť zdraví. No potom tá krivka s chorobami beží ďalej a to súvisí zasa s tou chudobou, že vlastne ako tí ľudia takto idú ďalej v tom svojom veku, starnú, prestanú zarábať, to znamená, že už není možné na nich urobiť taký finančný obrat ako na tých relatívne ešte mladých pacientoch, ktorí ešte zarábajú, ešte majú možno nejaké iné možnosti, aby si financovali to liečenie. No a potom vlastne sa dostávame už k tým starým chronickým chorým a tam tá krivka zasa ide dole a na týchto ľudí už ide zasa málo prostriedkov, lebo jednoducho už oni na to nemajú. Až nakoniec zomierajú. Takže toto je taká základná krivka finančného obratu v zdravotníctve. A teraz by sme si na nej namodelovali niektoré veci. Čiže v tom zdravotníctve máme záujmy dvoch rozdielnych skupín. Jednak sú tu pacienti zdravotníci a na druhej strane stoja finančníci a obchodníci. Pacienti zdravotníci, tí sa snažia, aby sa realizovali samozrejme potreby ľudí. Ľudia chcú byť zdraví, chcú mať vysokú kvalitu života, nechcú byť chorí, alebo keď už sú chorí, tak už potom chcú byť tak chorí, aby naozaj mali, aj keď sú chorí, tú kvalitu života, aby sa mohli zapájať normálne do života, aby mohli študovať, aby mohli mať rodiny a tak ďalej, tak ďalej. No, ale finančníci a obchodníci, tí chcú mať akurát zisk z chorôb vlastne tých ľudí, z toho trhu s chorobami. V podstate, keď sa pozrieme na tú krivku, tak potreby ľudí by si vyžadovali zmenu tej krivky. A to v tom zmysle, že tuto, kým sú tí ľudia zdraví a pravdepodobne aj preto tá stredná dĺžka života bez choroby v priemere v tých bohatších európskych krajinách alebo v tých krajinách, kde majú ako keby normálne usporiadanie politické, že tí politici ako keby nepresadzujú len záujmy pre seba, ale vedia, že krajine sa darí len vtedy, keď robím veci, ktoré sú dobré pre mňa, ale aj pre spoločnosť. Čiže v takýchto normálnych krajinách
tí ľudia sú chorí až povedzme od toho nejakého 65. roku. A to vďaka tomu, že je tam asi rozvinutá podpora zdravia, prevencia. Oni majú, a to je známe, majú zdravé potraviny. Čiže je tam možno väčší dôraz na životné prostredie. Možno, že tí ľudia nie sú tak chudobní, možno majú lepšie životné prostredie. Proste je to záhada, že ako je to možné, že na Slovensku chronické choroby nastupujú po 52. roku a v Európskej únii až po 65. roku. Ale každopádne tie potreby ľudí vyžadujú, aby sa dávalo viacej financií na podporu zdravia, na prevenciu, na zdravé potraviny, na kvalitnú vodu, na životné prostredie, aby sa rozvíjali rôzne verejné telovýchovné aktivity. Taká krásny príklad by som uviedol, to bola tá Spartakiáda. To bola jedna krásna aktivita, ktorá podporovala a rozvíjala vlastne zdravie. No a samozrejme, že tí ľudia potom, keď tu sa investuje viacej do tej podpory zdravia, do prevencie, do tých všetkých potravín a tak ďalej, tak potom vlastne tí ľudia sú neskôr chorí naozaj až v 65. roku, čiže tu by sme vedeli získať viac ako 10 rokov a dokonca tých chorôb je potom menej. Ten kopec s chorobami sa oplošťuje. No a ďalej potreby ľudí, čo chcú? Potreby ľudí chcú, aby aj tí starí chronicky chorí, aby sme na nich proste vyčlenili nejaké dotácie, aby sme im vedeli poskytovať tú starostlivosť, ktorú potrebujú v tých domov dôchodcov, aby tam jednoducho sa to zmenilo. Dneska tam nepracujú vôbec zdravotnícki pracovníci, iba sociálni, čiže zasa to zmeniť naspäť, tak ako to bolo vlastne pred Zajacom, pred jeho experimentami v tomto štáte, pred tým biznisom, ktorý tu zaviedol. Čiže boli tam normálne zdravotné sestry, ktoré tam sa starali o tých starých ľudí a boli oveľa lepšie výsledky, ako to je dneska, kedy žijeme v období sociálnej eutanázie domov dôchodcov. Čiže toto je to, čo ľudia potrebujú. Ale sú tu vlastne tí finančníci, obchodníci, sú tu teda tie obchodné záujmy, kde ide iba o ten zisk z chorôb ľudí. No a oni čo robia? Oni vlastne robia to, že samozrejme, že ten biznis si žiada, aby sa tu kšeftovalo s potravinami, miesto kvalitných potravín tu máme rôzny odpad pozbieraný z celej Európy. Nejakým spôsobom sa nepodporuje ani ako keby nejaké rozšírenie tých nejakých verejných telovýchovných aktivít. Utláča sa ako keby aj vzdelávanie v tých zdravovýchovných veciach. Dneska ľudia nevedia, ako si liečiť jednoduché veci, ako je bolesť hlavy, horúčka a tak ďalej. Čiže je tu obrovský deficit v takýchto vedomostiach, ktoré by vedeli zachovať oveľa dlhšie tých ľudí bez chronických chorôb. Je tu veľký problém, že nepodporuje sa tu prevencia na Slovensku. Čiže táto krivka je v tejto časti tlačená dole pod tú čiaru, ktorá je teda nejakým priemerom, ako by to aspoň v priemere malo vyzerať, aspoň trošku fungujúcej krajine. A čo sa vlastne stane potom ďalej? Tu ďalej sa stáva, že keďže sa nerobí tá prevencia, nerobí sa podpora zdravia, tak potom nám veľmi narastie kopec chorôb. Hej. A to je vlastne to, veď na chorobách sa dá zarábať. Čiže chorobníctvo sa snaží o to, aby jednoducho bolo čo najviac tých chorých ľudí, aby boli čo najskôr chorí, aby ten zisk z chorôb, aby ten kopec chorôb narastol maximálne. A samozrejme potom tu, kde sú tí starí ľudia, chudobní, starí, s mnohými chorobami, tam už sa to tlačí zasa pod tú čiaru, hej, dáva sa tu ešte menej a podporuje sa vlastne tá sociálna eutanázia. Čiže
tuto to tak máme, hej, že toto by bolo zdravotníctvo, proste podporovať, tlačiť financie, tlačiť vlastne čokoľvek, vzdelanie hore v tých zdravovýchovných témach, prevenciu, hore zdravé potraviny, kvalitná voda a snažiť sa o to, aby to životné prostredie bolo lepšie. To všetko patrí sem a tlačilo by to vlastne hore tú krivku, povedzme s tými nákladmi, ktoré by boli v tejto oblasti. Potom samozrejme by sme to chorobníctvo vedeli dať dole, čiže to chorobníctvo by sa vedelo redukovať a samozrejme, že keby tá politická elita bola na strane občanov, tak aj to chudobníctvo by mohlo vyzerať úplne inak u tých starých a chronicky chorých pacientov.